Moja maturita? Vytvoriť hru na Steam. Tu je deň 6, čo vytváram hru ako maturitný projekt. Čiže dnes som začal tým, že som na Konáre aplikoval oveľa lepšiu a realistickejšiu textúru a teď potom som sa hodil na systém zberu. Najprv som napísal kód, ktorý vysiela raycast, tú červenú čiaru, tak zistujeme, kam sa hráč pozerá. Potom som vytvoril UI, ktoré sa zobrazí, keď sa hráč pozrie na zberateľný predmet. Pridal som aj funkciu fillAmount, ktorá robí takú menšiu animáciu. Následne som upravil kód. Raycast zistuje, či sa hráč nepozerá na objekt s tagom pickable. Keď áno, vyšle príkaz do kódu, ktorý zobrazí UI. Tento kód zároveň sleduje, či hráč nedrží E, a keď áno, začne znižovať hodnotu fillAmount, čo robí animáciu, a keď táto hodnota je na nule, objekt zničí. Na toto miesto neskôr pôjde funkcia na pridanie predmeta do inventára. Na to sa môžeme pozrieť zajtra. Môžete mi napísať do komentárov, aký systém inventára by ste radi videli. Ja som rozmýšľal nad grid inventárom, ako mal Scam Survival. Nezabudnite vás sledovať pre ďalší content. Majte sa.